Vianoce sú blízko. Prváci gymnázia spolu so žiakmi 4. AO opúšťajú svoje lavice a kráčajú navštíviť svojich spolužiakov, prvákov na základnej škole. Tí práve počítajú príklady na hodine matematiky, keď sa otvárajú dvere a dnu vchádzajú nečakaní návštevníci. Určite ste prekvapení, že to máte za hodinu matematiky. Asi ste to nečakali. Také veľké deti k vám prídu. Na tejto škole panuje taká tradícia, že každý rok tesne pred Vianocami prídu už veľkí študenti, gymnazisti k vám najmenším prváčikom, aby vás obdarovali pred Vianocami a nám spravili takú radosť a vám odozdajú taký malý darček a ešte aj zapriali krásne, požehnané vianočné sviatky, aby sa Ježiško narodil v každom vašom srdiečku. Deti, a my sa poďakujeme a povedali, aké šťastné